Takže ahojte. Ja najprv vidím na Google, že so snehom 2024 sa mám rozlúčiť, lebo bude príliš teplo. Po na TikToku vidím, že nás zasiahne nejaká snehová búrka, že tu budeme normálne zasnežení. A ja takže sa pozerám. Dneska ani zajtra nič. No na zajtra by to tak vypadlo, že by mohlo, ale tam bude iba hodinu, dve pršať. Ale ideme nižšie. Ideme to posunúť. Pozrite sa, čo tu je. To je super. To čo som vydávala to video, že tú lyžiarsku súpravu nepoužijem, tak som rada. Teda, no, milila som sa. Využijem ju. A tunak má 4 stupne. A ja spravím na čiernu farbu, dobre. Má 4 stupne. Minus 4, pardon. Ale ideme ďalej. To bol piatok. Áno. A ideme na sobotu, na nedelu. Nedela 8.12. A tu má pršať, ale aj snežiť. A budú 30 stupňov cez deň a 1 stupňov cez noc. Ideme ďalej. Tu na pondelok 9.12. Tam bude snežiť. Budú 2 stupne cez deň a 1 cez noc. A potom ešte na budúci týždeň piatok 13.12. cez deň budú 2 stupne a cez noc minus 1 a bude snežiť. Jupi! Ale najviac ma potešilo toto. Toto je asi najsilnejšie sneženie. Ale minus 4 stupne cez noc, vole, to budeme musieť kúriť a 1 cez deň. Toto, keď sa pozriete na toto a ešte aj na toto, tak si pomyslíte, že ten sneh bude mať šancu vydržať. Ale zajtra bude najmenej 0 stupňov a najviac bude asi 2 stupne zajtra budú najviac. Zajtra bude zima. Tu si pekne pozrieme tému reklamu. Ach jej, preskočiť. Tunak, dáme si to na štvrtok. Olala, vole, toto rúžové, tak to je sneh. Wow. Detva to bude mať najlepšie. Ale nezavidím Lučencovi, lebo tam bude pršať. A tuto u nás nebude nič. Ale to pomaličky príde. Kde som? To pomaličky príde, lebo no. Som rada. A ináč, keby ste sa pýtali, že jaká lyžiarska súprava, tak choďte na moje posledné video na mojom kanáli. Ale video, nie short, ok? Takže toto bude pre dneska všetko a ja sa vám budem postupne ozývať. Či sa to civole. To modré, to je dážď. Ježišmaria. Tunak by som nechcela byť. A akože toto ešte docela v pohode, toto biele. Ale ja som našťastie tu. Tu nič není. Keď sa pozrieme na búrky. No, tu na teraz trochu prší. Ale to je nič. No, na Slovensku nebude pršať. Neviem kedy. No takže toto bude pre dnešné video všetko a vidíme sa pri ďalšom videu. Tak ahoj!